Poďme na to, Dunajska. Držte mi palce. Hajra, dac. Není som tak spokojný, mohol som trafiť viac, ale dobre, v sobotu bude lepšie a vyzývam to Erik. Prijímam tvoju výzvu, teraz to skúsim ja. Ale je to. Ja tu stovku musím. Takto. Koľko mám to málo? Na stovku musím. Ale to je málo. Tak dal som 140. S výkonom, no nič moc. Čakal som viacej, ale toto nie je dôležité. Dôležitá je sobota pre nás a tu zvládneme. Tak ja dúfam, že nás budú doma pozbudzovať u televízora zo sedačky. A dúfam, že nám budú držať palce a my to zvládneme v sobotu.